Ahojte, drahí moji, krásny deň vám prajem. Vítajte v novom vlogu. Toto sú vlogmas číslo 4, ak sa nemýlim. A dostali sme sa, presne sa stalo to, čo som si myslela, že sa stane, že sa dostaneme do reálneho času s vlogmi. Pretože minulý týždeň bol neuveriteľne zaneprázdnený a plný. Ja som mala pár nejakých točení, úžasné spolupráce, jedno perfektné rílsko sa nám podarilo vytvoriť z Euroveo, z čoho sa veľmi teším. Nemôžem vám ho tu aj niekde nechať, alebo si kliknite na môj Instagram, takže mala som toho naozaj veľa, ale veľmi sa z toho teším a som za to veľmi vďačná, pretože presne na toto makám, aby som takéto príležitosti mala, takže je to super, vôbec sa nesťažujem. Ale stalo sa teda to, že už som si nestihla predtočiť vlogy a teraz pozeráte tento vlog a reálne sa tieto veci odohrávajú aj tento týždeň, lebo zvyčajne to trošku má nejaké predtočenie, alebo teda nejakú časovú rezervu a teraz sa stalo toto, čo sa stalo. Dneska som začala deň najlepšie, dostala som pokutu. Mali sme aj nejakých lekárov včera, som stratila moje najobľúbenejšie slnečné okuliare. Takže celkom mi ide tento týždeň. Dneska sa to snáď už všetko otočí, pretože ideme na malý výlet. Opäť k nám prišla babina a ja s mojim drahým ideme dnes do Viedne na vianočné trhy. Takže teším sa, že môžeme takto vypadnúť. Ja som chcela ísť aj minulý rok, ale minulý rok sa to už nedalo zorganizovať, pretože už som bola veľmi tehotná. To už by som ani neobstála naozaj. Naposledy som na viedenských trhoch bola asi možno nejakých 8-9 rokov dozadu. Je čas, aby sme tam zavítali aj dnes. Ja som mala kaul a chcem si umyť strojček aj zuby. Ináč momentálne s môjim strojčekom som stále v procese liečby. Už by sa dvoch, za chvíľu to budú 2 roky, čo strojček nosím. Ale blížime sa do finále, musím, teda aspoň dúfam. To nikdy neviete s týmito neviditeľnými strojčekmi, že ako to reálne je. A musím nájsť niekde ten sken, lebo si musím zoskenovať zuby. Ale chcem si umyť zuby mojou novou kefkou, z ktorej som úplne šťastná, prešťastná. Mám novú zubnú kefku z pilulky. Je to Oral zubná kefka IO. Myslím, že to je tá trojka, Series 3. Je taká super, že som ju objednala už aj môjmu manželovi, normálne tomu zaplatím a zabalím pod stromček. Trošku také akože klišé dávať si kefky pod stromček, ale proste to je to, čo potrebujeme a čo momentálne sa hodí. Takže dostane aj on zubnú kefku, plus aj z pilulky poslali aj Natankovi zubnú kefku. Majú strašne rád, má Spider-Manovskú. Počkajte, to nesmiem ukázať. Toto je jeho zubná kefka. Toto je moja, ja mám rúžovú a Maťkovi som objednala takú peknú tmavomodrú. Takže zubné kefky fičia u nás a prečo som sa rozhodla práve pre túto? Pozerala som si viacere a na tejto ma strašne zaujala, že to je proste okrúhla kefka, okrúhla hlavica a že sa zmestí aj do menších úst, čo mne strašne vyhovuje. A hlavne bežnou kefkou pochybujem, že urobím. Zaručenie, neurobím toľko pohybov, ako urobí táto kefka. Á, teraz vás to zafrkalo, sorry, lebo som to predtým umývala. A čo sa mi na nej veľmi páči, je to, že má senzor tlaku, čiže keď veľmi tlačím, zasvieti to na červeno a keď je ten tlak akurát, tak je zelená. Takže úplná pecka, mám potom pocit ako po ústnej hygiene, že proste tie, teda dentálnej hygiene, že tie zuby ma sú také úplne hladké. Sekundičku, vyberiem si strojček. A čo vie urobiť ešte úplne perfektne je to, že ona vie detailne ten môj strojček aj umyť. Proste, keď už ho mám, čo už ho teraz mám asi 10. deň, myslím, že túto dlahu, tak už to trošku proste zachádza. A keď takto krásne proste tou kefkou vyčistím, v živote som to takto nevedela vyčistiť klasickou kefkou, takže sonickú kefku vám môžem len odporúčiť, je to perfektná vec. Chcela som počkať s tou recenziou pre vás, lebo ja si to vždy proste chcem odskúšať, chcem to zažiť a až potom vám o tom rozprávať. Takže toto je už asi ešte pred Mikulášom som ju začala používať a dnes je to vyše týždňa. Takže vyše týždňa ju používam. Ten prvý raz, keď som si to dala, tak mi tie vibrácie prišli také, že bol to nezvyk. Ale teraz absolútne to už nevnímam. A hlavne je super to, že vy len tak jednoducho proste s tou kefkou prechádzate a nemusíte
robiť tie trhané pohyby. Ideme na to. Idem si vyčistiť zuby a pôjdeme, neviem, či si chcem niečo robiť s vlasmi, už sa mi nechce to stále natáčať, ale asi si dám čiapku, lebo bude zima vo Viedni. A to som, asi som to už hovorila, ale tuto úplne jednoducho sa dostanem aj do tých malých priestorov, ktoré bežne sú trošku problém s veľkou krkou. Umyté! No, práve som natočila taký veľmi rýchly tutoriálik na Instagram o tom, ako si maľujem pery, ako trošku si ich konturujem, aby vyzerali trošku opticky väčšie. A idem si dať ešte parfém a už potom musíme bežať na náš výlet. Použijem Evening Rose od Erin dneska. Ináč, túto manikúru som si robila sama. Trošku som sa odviazala. Dobre, prístrieky stačí, lebo je to fakt silná vôňa, silný parfém. Mám ho veľmi rada, Evening Rose. Dobre, takže navoňaní sme. Pobalím si kabelku, mám pobalené veci na cvičko. A našla som si trošku náhradu za tie moje stratené okuliarky. Zoberiem si tieto. Retro. Ale dobre, nie? Môže byť. Hádam. Videla som moje retro okuliare namiesto tých mojich stratených. Manžel sa mi vysmieval pred chvíľou, že mám milión okuliarov a plačem tu za jednými. No. Sme v zahraničí. Sme v zahraničí. Sami bez detí. No drahý, čo máme v pláne? Povedz. No, ideme na výlet do Viedne, na trhy, na kávičku. Joj, toto je život ťažký, joj. Veľmi sa teším a som zvedavá, dúfam, že bude pekná výzdoba. Zase to máme za dňa. Je celkom pekné počasie, že je aj nejakých 8 stupňov, mi ukazuje auto momentálne. Zajac! Je zajac! Nie, to bola malá srnka! Tu boli tri malé srnky! Tu v Rakúsku aj zajace, aj srnky behajú po zelenej trávičke. Tu je aj vzduch lepší. No, takže... Nie, Slovensko je super. Nenadávajme na Slovensko. Nie. Vážme si ho, ceňme si ho. Snažme sa, aby bolo na ňom lepšie. V ňom. No, krásna, motivačná reč. Nie, to myslím smrteľne vážne. Veď ja tiež. Budeme to mať za dňa, škoda. No. Chcela som vidieť svetielka za noci. Ja viac vidím ako v noci, neviem ako. Ty si zo mňa furt robíš srandu na týchto videách. On si bežnom živote vôbec si zo mňa neuťahuje, ale keď zapneme kameru, tak môj muž už... Á, čo to, Monko? Tak je to ťahať. Ideme vtipkovať. Drahý, máme nové auto, do ktorého sa všetci zmestíme. Celá naša rodina. Ja pláčem šťastím, Ježiško bol veľmi štedrý. Taký autobuštek. Taký autobuštek. Tu sme... Ne, veľmi spočko. Potom vám to aj niekedy ukážem, že ako to vyzerá vlastne. Tuto sú sedačky a vzadu sa dá ešte vyklopiť, sa dajú dve miesta. Verné sledovateľky Pauli Beauty vedia, aké máme auto. Vedia. Vedia, keď sme boli v Gotali, aké jedno nie, auto som všade videl dookola. To si nespomínal len v Gotali, to si spomínal ešte aj keď sme sa sťahovali a išli sme, natočali sme niečo na diaľnici tiež, tak aj tam si to spomínal, takže kto vie, ten vie. Ja som si ho volal, privolal, snažil sa, máme ho. Takže tešíme sa veľmi. Poslúcha viacej môjho muža ako mňa. Dneska akože neviem na ňom zapnúť poriadne nič ešte. No však, lebo Pavlinky na to zase poslúcha. Pavlinko, mne sa tam nedal mobil pripojiť, nič mi tam nefungovalo. Lebo som dala, aby ho zabudlo, lebo potom nechce pripojiť môj. Hlavne, mne sa najviac páči táto strecha. To je super. Ja hovorím, že môžeme sledovať mrakodrapy. Aj teraz. Tak si je to veľa.
No som taká retro v týchto okuliároch. Nie je to taký štýl ako tie, čo som stratila, ale nevadí. Sú to len okuliare. No a... budem asi v pohode. Písala si tej sestričke? Písala, nenašli ich. Teraz sestrička z štýlových okuliarov. Prídeme najbližšie na kontrolu. Dobrý deň, pani babocká. Nenašli sme. Nie, už majú určite novú majiteľku. Aha, vrítajte v Rakúsku. Chodia nám už SMS-ky. Píše Cuky a Luky. Píše Cuky aj Luky. Vrítnem ti Luky. No dobre, ešte musím nájsť kaviareň, do ktorej pôjdeme. Chcela by som nejakú takú tradičnú, nejakú peknú v centre. Tak musím pohľadať, lebo kedysi som tieto výlety plánovala dopredu. Teraz ich plánujem počas cesty tam. Presne tak. Teraz ich plánujem počas cesty do Viedne. Joj, ja sa teším, že ideme niekde. Teraz tí, ktorí nemajú deti, čo sú aký trápne, čo sa toľko tešia z obyčajného výletu, ale tí, ktorí deti máte, tí nás chápete a tí, ktorí nemáte, tí pochopíte v budúcnosti. Presne tak. Nie, fakt akože je to super ísť sami manželia niekde na výlet. Je to super. Majte srdce pokorné, lebo tiež som si brala ako samozrejmosť tieto veci a už neberiem. Už nič nie je samozrejmosť. Všetko je navyše príležitosť na vďačné srdce. A keď ste v Rakúsku a šoferujete, poprosím vás, dodržiavajte všetko z pravidla cestnej premávky. Ja idem momentálne pekne 130, mám tempomat, ani 131, ani 2, 130. Ano. Pretože Rakúšania tak chodia. A teraz, ak ste mali možnosť vidieť, že na tú matu niekto predbehol, tak je to bratislavská značka. Tu Rakúšania nepredbiehajú, Rakúšania chodia tak, ako sa má. Halo, Ordnung! Ako by povedal jeden Rakúšan. A keď aj náhodou nepôjdete ako sa má, tak vám potom príde pozdrav domov. Nieraz, no raz, dvakrát sa nám to stalo. V Rakúsku. No a to raz, ono ťa to len tak... v Maďarsku tak... raz a v Taliansku. Ono ťa, dneska je nejak pokutový deň, máme také spomienky, aj zažívame to. Ťa len tak blikne na vás také červené svetlo a potom ja už... Ja to odmeria. Guten Tag! Dobre hovorím. To je dobrý deň, no. Dobrý a príde deň, vám domov, príde vám list. Príde vám Liebesbrief, ako sa hovorí. Tak a kto ma pozná, ten vie, že ja neviem po nemecky ani prd. Ale ja sa vždy snažím aj tie slova čítať. No. A potom sa môj muž na mne zabáva. Ja viem po francúzsky prečítať. Tak. A po anglicky samozrejme, ale po nemecky neviem. Ja som sa učil nemčinu od asi druhého ročníka základnej školy. Angličtinu až od strednej a anglicky viem asi tak 140-krát lepšie ako nemecky. A viete prečo? Pretože keď som sa učil angličtinu na strednej, ja už som si uvedomil, že ten jazyk je dôležité vedieť a úplne inak som k tomu pristupoval, ako keď som bol na základnej škole a rodičia mi to nejak dostatočne nevysvetlili, čo sa mám učiť. Tieto veci. Ale Maťko bol na Levickom gymnáziu, kedy si bol? Minulý týždeň? Áno, trošku nás rozprávať. A... to gymnázium Sveto Vincenta, to najlepšie gymnázium v Levici. Tvoje, alma mater. A si im spomínal presne toto, že sa treba snažiť a učiť vtedy, keď máš príležitosť, lebo potom, keď sa nebudeš učiť, tak v budúcnosti si za to budeš platiť. Presne. Takže som rada, že si mal takto dobrý vplyv na študentov. Le... no tak, no. Kedysi Maťko hlásal, že trojkár je v pohode, a že aj trojkár môže byť úspešný, ale je to tak, akože tí trojkári sú akože takí priebojní, no, lebo sa prispôsobia. Nie všetko majú na 100% v živote vždy zariadené a vedia sa, akože sú flexibilnejší, ako častokrát jednotkár, ktorý je úzkostlivý a všetko musí spraviť na 100%. No, to som trošku už úplne od veci začala rozprávať, ale mne sa to občas tak stane, to je v poriadku. Wien, Hauptbahnhof. Aha, vidíš ďalšie slovo, ktoré vieš? Láska. Áno. Pamätáš si na náš vlog z Viedne, keď sme mali pol roka? A keď sme tam išli prvý raz? Keď sme mali pol roka vzťahu. Pol roka sme boli spolu. Alebo manželia? Nie, sme chodili spolu. Pol roka. Sme také zamilovaní sme boli. Ty si zaspal vo vlaku, si pamätám, potom si zaspal aj v tej kaviarni. Ty si na čade zaspával. Zaspal som v kaviarni. Zaspal, ten ti očka klipkali. Skoro vypadol tento pohár teraz, bo som spinkal takto s rukou,
skoro mi vypadol, pretože sa mi snívalo, že som otáčal, pridával teplú vodu v sprche. Ja som pridával a vypadol, mi som ho takto zachytil. Strašne mi sa snívalo a som tu zaspal tak na 2 minútky. No, na 2. Na 5. Na 5, dobre. Na 6. Martinko, mi sa sníva aj za 6 minút. Čože? Áno, dlho sme spolu, ja už ani, to je koľko rokov pre pana Fera? No my sme spolu od 2015. No. Dneska je 2023, koniec, takže 8 rokov to už bude. Ty bláho. A ešte, ak chcete tip, že kde vo Viedni dobre zaparkovať, aby ste mali akože blízko v centre všetky veci, tak Park Garáž Amhof. Amhof. Ja? Ordnung? Zum Beispiel Park Garáž Amhof. A vyjdete rovno vlastne na tú pešiu hore, tak to je super. No, na tú pešiu hore. Lebo iba jedna tam je v celej Viedni. Ako sa to tam volá? Taká, že tam blízko je Louis Vuitton, Cartier a takéto veci. Áno, áno, áno. Ale tam my nejdeme. Tam! Ideme do kaviárne a my ideme na trhy a tak. Tak, tak. Momentálne luxury shopping sa nekoná. Ja mám pocit, že robím luxury shopping za každým, keď idem do potravín, takže... Stačí. No, toto je vlastne taká kávička z Pauli, rakúska edícia. Áno, v aute kecáme už 9 minút a 9,5 minúty. Dobre, končíme, lebo už, ak ste tu vôbec, tešíme sa. A ukážeme vám viacej z Viedne. Čau. Čus ut papa. No, že neviem po nemecky. Aha, pozri, to sa prebúdza, to sa vo mne prebúdza. Stratila som mojho muža, on si vôbec nevšimol, že som od neho odišla. Tu sa niečo chystá. Všetko sa tu prerába. Pecka. Pokračujeme na trhy. Za našim cieľom. Krásne. A sme doma. Kebyže si prísim takto dobrý, ako táto pani. Áno. Tak by som nemal nič proti. To je veľmi môj outfit, akože. Nádherné. Nádhera. Aj ten kabátik. Ten kabátik s tým zapínaním je niečo brutálne. Krásne. Mám pre teba, čo by si mohla mať aj k tomu. Áno. Poď tu to ďalšie. Tu hornú. Hornú tu dolnú. Hornú, tu dolnú. Obidve by som ti kúpila, môžeš si vybrať. Tak dobre. Tak ďakujem. Tak ideme, sú teda tie Vianoce. Dobre, sme sa pokochali a pokračujeme. Ideme na punč. No a musíme zistiť, či sa tu dá platiť kartou. To sme nezistili. No, hľadá je bankomát, ak budeš vidieť. No, musíme niekde vyťahnuť, lebo podľa mňa, vieš, v Bratislave sa dá platiť kartou na trhoch. My sme moderné mesto. Jej, raňajky u Tiffanyho. Tuto. Always, to by povedal Snape. Jaj, prečo ja mám rada všetky také veci pekné? Ja už som raz taká. Ty už si raz taká. La Hop. Montclair. To je krásne slovo, francúzske. Áno. Nádhera. Sa tu len kochám vlastne už. My už máme našu prvú posilu na vianočný trh. Vyzerá to ako hot dog, ale je to veľmi chutné. Je to nejaký pároček so syrom. Keze, čo? Keze something. Keze. Yeah. A punč. V peknom poháriku, ktorý si beriem domov ako suvenír. Je chutný. Chutí pomarančovo. Pomarančový punč. Všade sú tu nejaké kolotoče, je to tu pekné. Chceme ešte nájsť nejaký sladký chod. Ja hľadám, vieš čo, tie malé palacinky. Dúfam, že to tu niekde majú. Ak sú malé, dúfam, že ich bude veľa. Áno, také veľa mini palaciniek. To by som si dala.
povedal, že vyzerám ako Eva Longoria. Taká tmavá. Mám hrnček. Som spokojná. Vianočný ukážemček. Tento výlet stal za to. A už aj svetielka trošku vidno. Ideme už domov. Už sa nám to skráti. Čo sa kráti? Treba ísť pre deti do škôlky. Pre dieťa ešte. Ó, oh, moja kabelka! Vidíte to? No, tam je. Z Praha kabelkou. Jojo. Tak ideme. Ideme domov. Fňuk, fňuk. Ešte by som ostala. Troška. Ale zima mi je. Máme tu program na dnes večer. Ideme skladať detské stoličky. Ideme na to. Vlastne dvojičky tu majú takú istú stoličku, ako má aj ich bráček, lebo doteraz ešte sme ich krmili v baby bjornoch, ale oni budú mať biele, časom možno aj túto vymeníme za bielu, lebo stôl by mal byť biely časom, nie čierny, takže uvidíme, toto zatiaľ je v poriadku. Ja mám vianočné pyžamo, lebo som si splnila sen tento rok a všetci z rodiny budeme mať rovnaké vianočné pyžama. Tak je to. A teraz nám babina ešte v tom robila fotoshoot, takže preto som už v takom vianočnom pyžame. Dneska som si vybavila všetko, babinka, čo som mala na zozname. Bolo to super. Ešte aj auto som dala umyť. A môžem ma potom poukazovať nejakých pár vecí, čo som pokúpila. Máme to tady! Trip Trap Check! Toto je úplne lahúčke, toto. Tak to sú asi... A to sú len tie baby steky. Vieš, to budú asi len tie... Čo ich do toho posadíme? Dobré je, že máme tú starú, na ktorej sa vieme riadiť. Toto bude dlhý proces. Ukážeme vám to, keď sa niekde dostaneme s tým skladať. Dobre, prvú sme zložili. Zhodli sme sa s babinou, že nám patrí svet. Proste dobré sme. Chytili sme sa. Ideme na ďalšiu. A ideme si stopnúť čas, lebo už sme také sebavedomé v tom skladení. Bolo 7.03, keď sme začali druhú stoličku a teraz je 7.10. 7.12. 9 minút. Haló? Dosť sme dobré. Tieto baby sety, to musíme teraz nejak prísť na to, ako tam dať. A vankúšiky, asi vankúšiky, počkaj, to sme asi mali dať. Ešte to budeme odkrúcať, nie? Také vankúšiky máme, sivé. Hej! Máme tu živého modela. Tak sa tešíš tej stoličky, že je super. A few moments later. Počkajte, toto je, vidíš, na tej najťažšej časti ťa začnem natáčať. Aha, pozri, ako to tam zapadlo. A prišli sme na to, že ten vankúšik sa zapína tu. Voilà. Voilà, ešte dotiahneš, musíme z boku. Vy sedíte za stolom, lásočky. Mama, ja daj nám papať. Môj. Ja som vám ešte chcela ukázať, čo som dneska, aký vianočný shopping som porobila, lebo som mala také, no, už zhromažďujem posledné dárčeky, čo sa veľmi teším, že tento rok som proste na tom dobre, že som to nechala na úplne poslednú chvíľu. A sorry, mám už úplne, musím si zmyť vlasy, už to je o ničom, takže to ostane takto v drdole. Dobre, ako prvé, panetone z pekárne Kruh, máme. Nám to doma veľmi chutí.
Niekto to má rád, niekto to má rád menej, ale toto z kruhu bude určite vynikajúce ako všetko z tej pekárne, ja milujem. A zobrala som príchuť pistácia višňa. Otvoríme budúci týždeň niekedy už tak tesnejšie pred Vianocami. Potom som sa zastavila v Zlatom zrnku. Bola som zobrať zásoby kávy pre nás a famíliu na Vianoce, takže čokoládová India, toto je moja obľúbená káva, mám ju veľmi rada, má skôr také čokoládové tóny, nie je veľmi acidná. Náročných kávičkárov, ale nie až takých fajnšmekrov, ako sú niektorí, čo majú radi tie kyslé kávy. Dobre, potom túto Brazíliu, ináč na Zlaté zrnko máte odo mňa zľavu, stále non-stop platí kód Paula Babocka, dávam 10% dole v e-shope, a mal by aj v kamenej predajni, ak sa nemýlim. Brazília, to je klasika, to nič nepokazíte. A do balíčka aj tie kľudne menšie balenia káv, proste my ju máme odskúšanú, vieme, že ju máme radi. Mám tu ešte čajky, tie som tiež zobrala v Zlatom zrnku, to je také fajn hodiť do balíčkov, nie? Sypaný čaj. No to určite. Škorica, jablko a malina rebarbora. A potom som ešte kúpila, to neviem komu dám, ale veľmi sa mi to páčilo. Sú to takéto konverzačné karty, hlbina. Je to 120 otázok a aktivít na prehlbenie lásky a intimného vzťahu. To by som si zobrala na dovolenku. Keby som išla s mojim drahým sama. Čo, asi nepôjdem teraz, ale podľa mňa dobrý tip na darček. Ešte som si kúpila potom nejaké veci v Douglase, ale to som kúpila sebe a to vám ukážem niekedy na budúce. To je asi všetko z dnešného videa. Verím, že ste si užili aj tieto vlogmas. Môžeš si zobrať buchtičku? Počkaj, si netko padala v rúdovo z teho. Dobre, tak ahojte.